Ja som myslel, že tu bude nejaké stretnutie sviečkovej manifestácie. Zatiaľ som tu sám s takýmto zapalovačom. Viete, keď som rozmýšľal, akým spôsobom vstúpiť do našej témy chvál, tak som si povedal, že začnem týmto zapalovačom. Myslím si, že toto môže predstavovať svetlo. Svetlo Božej prítomnosti. Sme v kostole, kde je tma. Tú tmu môžeme vnímať cez naše médiá, ktoré nedokážu ani slovo povedať o Bohu. Ak povedia, tak s veľkým posmechom. Bohu ďaká, že máme lux, a že máme lumen, na šťastie. Toto svetielko a možno aj samotnú tmu predstavuje to, že nie sme schopní ani my vôbec rozprávať o Bohu. Je na to niekedy na príťaž. A mnoho vecí vstupuje do nášho života, tak naozaj svetlo Božej prítomnosti, ako keby bolo naozaj takým svetielkom. Aby sme nezostali iba pri tomto, my chceme, aby tu nám bol naozaj taký poriadny oheň Pánovej prítomnosti. Poprosím Janka, svetlo. Stačí jedno. Také veľmi pekne. Stačí jedno. Ďakujem. A bolo by dobré, aby sme sa opreli o Božie slovo. Inšpiráciu som hľadal u proroka Barucha, ktorý bol súčasníkom proroka Jeremiáša. A u neho som našiel nasledujúce slova. Ak vás navádza myseľ vzdialiť sa od Boha, desaťnásobným úsilím ho znovu hľadajte. Ak vás zvádza myseľ, aby ste sa vzdialili od Boha, desaťnásobným spôsobom opäť hľadajte. My chceme vstúpiť do tohto násobku, pretože veľa vecí si nesieme aj tu na chváli a iste možno aj z tej temnoty si nesieme vo svojom srdci. A chceme naozaj spoločne sa oprieť o tento text Božieho slova, aby sme naozaj ešte väčším úsilím hľadali Pána. Pane, my ťa potrebujeme. My potrebujeme preniknúť tú temnotu, ktorú sme si priniesli na toto miesto, ktorá nás obklopuje, ktorá nás robí naozaj akoby otrokmi, akoby tými, ktorí sa nedokážu tešiť z teba, z tvojej prítomnosti v našom živote, pretože, a dáme tri bodky. Ďalšou inšpiráciou môže byť pre nás text prvej knihy Kroník. Bola to situácia, kedy izraelský národ preniesol archu zmluvy do Jeruzalema. Bola to veľmi pekná slávnosť, kde predovšetkým kráľ Dávid sa tešil z toho, že Pán je uprostred svojho ľudu. A zložil chválospev. V tomto chválospeve sa nachádzajú nasledujúce slova. Hľadajte Pána a jeho moc. Hľadajte vždy jeho tvár. Môžeme spoločne? Hľadajte Pána a jeho moc. Hľadajte vždy jeho tvár. Boli to slova, ktoré kráľ Dávid povedal pred kňazmi, pred zhromaždeným izraelským ľudom, tak ako ste vy tu na zhromaždení. A to slovo vždy sa mi veľmi páči, pretože toto predstavuje našu realitu, nášho života, viery, nášho putovania, nášho pozývania Boha do nášho života. A kniha Žalmov je knihou, kde môžeme vidieť veľkú hĺbku žalmistu, ktorý takisto úprimne prosí Pána v jednom z tých žalmov. Prosím by som ďalej. Nachádzame nasledujúcu prosbu. Hľadajte Boha a srdce vám oživne a tvár vám neščervení hanbou. Hľadajte Boha a srdce vám oživne a tvár vám neščervení hanbou.
Tento text je veľmi vzácny, preto aby sme dokázali chápať určité súvislosti v našom živote. Oživenie srdca. Isté, tu nemusíme priamo na resuscitáciu, ale je veľa vecí, ktoré ako keby naše srdce premienilo na kameň. Či už niektoré stretnutie s ľuďmi, niečo, čo bolo pre nás naozaj také ťaživé a možno, čo nás naozaj vzdialo od Pána, tak toto hľadanie Pána spôsobuje, že naše srdce bude znova raz ako keby v takej novej mladosti. Budeme na novo ožívať. Nebudeme sa hanbiť pred Bohom, ale takisto ani pred ľuďmi. Je to veľmi vzácna skúsenosť, ktorú žalmista prežíval vo svojom srdci a vo svojom živote. Hľadajte Pána, srdce vám uživne a tvár vám neščervenie hanbou. Môžeme ísť ďalej. Toto je taká základná skúsenosť, ktorú v katechizme katolíckej cirkvi nachádzame. Hľadanie Pána, táto bedlivosť srdca, pokorná bedlivosť srdca, takto sa to píše v katechizme katolíckej cirkvi, aby sme práve o toto prosili. Mať pokornú bedlivosť srdca. Vstupujeme na pôdu Nového zákona, na text Lukášovho evanjelia. Je to troška parafrázovaný text, kde sám Pán Ježiš nám pripomína, hľadajte Jeho kráľovstvo a všetko ostatné sa vám pridá. Hľadajte Jeho kráľovstvo a všetko ostatné sa vám pridá. Hľadajte Boha, ktorý prináša do nášho života kráľovstvo a všetko ostatné sa vám pridá. Toto prináša Pánova prítomnosť do našich životov, do nášho srdca. A je to super, že toto miesto modlitby, kde je živá prítomnosť Eucharistii a kde je živá prítomnosť aj v našich srdciach nášho Pána, kde máme možnosť toto zažívať. Tak vám prajem, aby to svetielko, ktoré som doniesol a predstavoval, aby sme naozaj vstúpili do takej manifestácie živého Boha, aby to bola naozaj úprimná chvála v Jeho prítomnosti, aby to, čo je v našom srdci kamenné, aby sa postupne naozaj premienilo niečo živé. Srdce z mesa, srdce citlivé, srdce, ktoré naozaj tak veľmi túži prijať Boha do svojho života, do našich vzťahov, ktorý túži živiť sa Božím slovom a samotnou Eucharistiou.